chýrim, to je mám ako nofem. Ani si teda, má aj tú účtu v tým ľudom. Mám účtu, ale preto len chýrim, tí ľudia, tak sa hovorili. Začalo sa opäť vyšetrovať možné kúpovanie hlasov pri bolo generálneho prokurátora za 2010-2011, tak sa chcem spýtať, či aj vy dostali nejaké predvolanie, lebo viacero poslancov už bolo, prípadne ako teda hodnotíte, že sa opäť toto vyšetrovanie potrebuje. Vieš čo, na mňa túto otázku dala dosť veľká. Lebo viacero poslancov dostalo predvolanie. Pani redaktorka, otvárate tú tému zase tak, ako by som nemal niečo. V roku 2010-2011 to bola vláda Ivety Radičovej. Obráte sa s dôverom na vládu Ivety Radičovej. Keď kupoval poslancov, tak to bola vládna koalícia Ivety Radičovej. Vy ste nemali nič spoločné. Nedostal som nič, ale vy ste boli tí, ktorí sme hovorili o Radičovej kóde, potom ako si fotili listy, ako sa ťahali pod pazuchami na voľbu generálneho prokurátora. My sme to veľmi jasne kritizovali do poslednej chvíle. Takže to je problém poslancov bývalej vládnej koalície, nie nás. No práve či vás pri tých podozreniach nezavolali aj vypovedať? Ale prečo by som ja mal byť podozrený z niečoho? Ja mám absolútne spoločný svetka. No, tak sa spýtajte konkrétne. Nie takéto problémy sa zatiaľ nedostali. Pani reaktorka, nehnevajte sa. Ja vás poprosím ešte raz, Majte prosím úctu a rešpekt ľuďom, ktorí stojí za mnou. Čo ma pýtate teraz na úplne nezmysel. Nechajte políciu, aby pracovala. My budeme robiť ďalšie tlačové konferencie budúci týždeň. V pondelok máme odborárov na centrále, ktorý bude na veľká tlačová konferencia. V útorok chce robiť tlačovú konferenciu. Prosím, nemiešajte témy tepla. Ľudia, chudáci za nami makajú, sa pýtate nejaké hlúposti. Takže ak nemáte k téme, prosím, k téme, nemáte ďalšie otázky. Veľmi pekne vám všetkým ďakujem za účasť. Ďakujem pekne, že v tom čase prežíval vašu podporu. Ďakujem pekne, dopočujem.